Najradšej si čítam knižky, kde je moja záložka. O čom to dnes, deti, bude, prezradí vám stonožka. Ahojte kamaráti, ja som veľmi rada, že ste si opäť zapli televíziu Jojko a určite už netrpezlivo čakáte, kedy sa dozviete názvy ďalších troch úžasných kníh z vydavateľstva Stonožka. Prvá kniha, ktorú sme pre vás so Stonožkou vybrali, sa volá Dráčik, upokoj sa. Druhá kniha sa volá Olivia, dávaj pozor na ocka a o tejto knihe sa budeme rozprávať s autorkou knihy. No a posledná kniha, tak tá sa mi veľmi, veľmi páčila. Je taká dobrodružná a volá sa Tajomná dračia škola. Ale nebojte sa, táto škola nie je úplne tá klasická škola, akú poznáte vy. Začíname. Knihy o dráčikovi Rufusovi my so Stonožkou využívame veľmi často, pretože v týchto knihách pri príbehoch dráčika Rufusa sa učíme ja, ale aj Stonožka ovládať rôzne svoje pocity. No a v tejto knihe, ak chcete vedieť, aký pocit má dráčik Rufus, tak si ju budete musieť prečítať. Ja vám ale v skratke skúsim povedať taký ten obsah knihy, ktorá sa volá Dráčik, upokoj sa, ale samozrejme neprezradím vám pointu. Tak čo sa stane dráčikovi Rufusovi? K dráčikovi Rufusovi má prísť na návštevu jeho kamarátka Elisa. Rufus sa jej príchodu najskôr veľmi poteší, ale potom sa s ním začne diať niečo veľmi, veľmi zvláštne. Do tváre sa mu nahrne červeň, bolí ho brúško, nikde neobsedí, jednoducho nie je vo svojej koži. Určite ste to už zažili, tieto pocity, ktoré má aj dráčik Rufus. No a ako sa s takýmito pocitmi vysporiadať, tak to sa dozviete v tejto knihe. Určite si ju prečítajte a ja vám už ale teraz môžem povedať, že tieto pocity sa dajú zvládnuť. Človek sa na niečo môže tešiť, ale zároveň môže mať aj takéto pocity, ktoré sa mu nespájajú s tým pocitom šťastia. Verím, že sa vám táto kniha bude páčiť. No a my pokračujeme. Kamaráti, určite ste si už zvykli, že občas do kníh od Stonožky pozývame aj slovenských autorov. A inak tomu nebude ani dnes. Budeme sa rozprávať s autorkou Radkou Revilákovou. Ahoj, Radka. Ahoj. A je to autorka tejto knihy, ktorá nesie názov Olivia, dávaj pozor na ocka. Radka, ešte skôr, kým sa porozprávame o obsahu tejto knihy a ako vôbec vznikla, tak by sme ťa možno mohli našim kamarátom a ich rodičom predstaviť. Ako si sa vôbec k písaniu dostala? Čo si robila dovtedy? Takže ja som scenáristka, robila som veľa relácie pre deti, tomu som sa venovala, potom aj nejaké seriály pre dospelých, takže som písala celý čas a stále som chcela vydať nejakú detskú knižku, aj som mala nejaké nápady. A potom, keď prišiel ten čas a som si ich nazbierala dosť a mala som viacej času, tak som ich dala dokopy a vydala som. To znamená, že ty sa tým písaním živíš celý život, ale trošku v inej podobe. Áno. Kniha je na svete, volá sa Olivia, dávaj pozor na ocka. Ja našim kamarátom prezradím, že ty si mamičkou dvoch detí, ktoré ale už nie sú úplne tak maličké, ako je samotná Olivia v tejto knihe. Koľko rokov má Olivia a prečo práve Olivia a jej ocko sú hlavnými hrdinami tejto tvojej detskej knihy? Čo ťa inšpirovalo? A vôbec nie, čo ťa inšpirovalo? Áno, tak si povedala, že mám dve deti, z toho jednu dcéru. A keď bola malá, tak naozaj s tým ockom mali veľmi pekný vzťah. Tá Olivia v knižke má 6 rokov, Čiže je to také pekné obdobie, keď aj ocko, aj tá Olivia, alebo teda dievčatka v tom veku sa môžu spolu zblížiť a zažívať nejaké dobrodružstvá. Takže z toho vyplývala tá inšpirácia, ale musím teda povedať, že zatiaľ, čo ten ocko zažíva v tej knižke rôzne také vtipné nehody a stavajú sa mu také rôzne, zostáva sa do rôznej šlamastiky, tak náš ocko nebol až taký nešikovný, hej. Kniha je nádherne ilustrovaná. Ty si bola spokojná s ilustráciami hneď od začiatku, alebo aká bola tvoja požiadavka na ilustrátorku? Aké mali byť tie ilustrácie? Keď som písala tú knihu, keď som ju vymýšľala, tak som v hlave mala taký animovaný film, doslova taký seriál. Čiže aj chcela som, aby naozaj tie ilustrácie vystihovali ten charakter toho animovaného filmu a dostala som tip
na túto Katarínu Gasko, ktorá naozaj tú knižku ilustrovala nádherne. Keď poslala prvé ilustrácie Olivie, tak som vedela, že naozaj to je ten typ, ktorý som chcela, a vytvorila krásne prostredia aj pre všetky tie prostredia, ktoré som vymenovala, kde sa odohrávajú tie dobrodružstva a príbehy, tak sú veľmi pekne a hlavne detailne nakreslené, takže tie deti, ani keď sa im nebude chcieť čítať, tak si môžu pozerať ten obrázky a je tam naozaj veľa pekných detailov. To som chcela povedať, že áno, keď tú knihu bude držať v rukách dieťa, ktoré ešte nevie čítať, ale vie už kresliť, tak naozaj tie obrázky sú tak inšpirujúce, že ja by som si ich asi tiež obkresľovala niekde doma, byť tým dieťaťom. Nádherné spojenie sa podarilo. Čo v nej nájdu? Aký odkaz? Tak bolo by pekné, keby napríklad ockovia čítali večer si s tými dcerami tieto príbehy, pretože je to o vzťahu vlastne toho ocka aj tej Olivie, o takom vzájomnom učení sa jeden od druhého, že aj ten ocko tým, že sa mu stávajú také rôzne bláznivé nehody, z ktorých ho Olivia vždy dostane alebo sa ho snaží zachraňovať, tak vlastne aj tí ockovia sa zistia, že sa môžu naučiť od tej dcery niečo pekné, a naopak, hej, Olivia sa snaží prekonávať strach alebo má problém hovoriť s dospelými, tak sa snaží prekonávať teda tiež nejaké prekážky, takže je to fajn. A pritom by to malo byť tiež, že rozvíjať tú fantáziu a kreativitu. Presne tak. Radka, ďakujem ti za tieto slova. Ja verím, že sme vás, milí kamaráti, inšpirovali a že táto kniha si nájde miesto vo vašich knižniciach. A ja som veľmi rada, že hlavnou postavou tvojej knihy je ocko, pretože väčšinou sa stretávame s tým, že tie mamičky sú tie, ktoré všetko v živote zvládajú. Budem ti držať palce, ja prezradím našim kamarátom, že už sa píše aj pokračovanie tejto knihy, tak šup, šup, najprv prečítať knihu Olivia, dávaj pozor na ocka. Ďakujem a tebe prajem pekný deň. Ďakujem, ahojte. Tak a je tu finále a ako sa hovorí, čerešnička na torte je na konci. Táto kniha, o ktorej budeme hovoriť úplne v závere dnešných kníh od Stonožky, je určená už tým starším čitateľom, ktorí milujú dobrodružstvo trošku. Magický svet ich láka. No, poviem, ako sa tá kniha volá. Kniha sa volá Tajomná dračia škola a skúsim vám len tak trošku naznačiť, o čom kniha je. Tak pomocou tejto knihy sa vydáte na dobrodružnú výpravu na legendárny ostrov 7 ohňov a odhalíte tajomstvo dračích jazdcov. Práve na tomto ostrove sa Henry ocitne. Najprv tomu vôbec neveril, že takýto ostrov vôbec existuje. Dostane k dispozícii draka, ktorého musí skrotiť, ale veľmi sa mu to nedarí. Čas sa mu kráti a keď sa chce stať členom tejto školy, tak musí rozlúštiť jednu záhadu. A či sa mu to podarí, tak to sa dozviete v tejto knihe, ktorá sa volá Tajomná dračia škola. Tak kamaráti, neviem, čo budete robiť vy, ale ja a Stonožka ideme čítať túto knihu. Majte sa pekne a teším sa na ďalšie stretnutie spolu s vami. Ahojte! Ten, kto veľa knižiek číta, ten sa málo mami pýta. Knižka to je kamoška, prináša ju Stonožka.